Poľnohospodárstvo sa mení. Budúcnosť preto nestojí na veľkom počte pracovníkov, ale na výkonnejšej a inteligentnejšej technike. Práve s touto víziou predstavila značka Massey Ferguson v roku 2023 na veľtrhu Agritechnica svoju novú vlajkovú loď Massey Ferguson Rady 9S. Stroj, ktorý spája silu, presnosť a najmodernejšie technológie. S výkonom až 425 koní dokáže zvládnuť prácu tak, aby priniesol vyššiu produktivitu, nižšie prevádzkové náklady a maximálny komfort počas dlhých pracovných dní. Massey Ferguson 9S nie je len ďalší traktor. Je symbolom novej éry poľnohospodárstva značky Massey Ferguson, éry, v ktorej výkon, efektivita a moderné technológie pomáhajú zvládnuť výzvy dneška aj zajtrajška. Čaute všetci, ja vás vítam pri novom videu. Nachádzame sa pri vlajkovej lodi značky Massey Ferguson a ja už predávam slovo Radovi. Ahoj Rado. Ahoj. Môže nám tento traktor troška opísať a predstaviť do detailu na slovenskej pôde? Takže keďže sme začali vpredu, tak máme tu trojbodový predný záväz, ktorý má nosnosť 5 tón. Momentálne máme na ňom 2,5 tonové závažie. Máme tu v tejto výbave aj teda predný vývodový hriadiel. Máme tu odpruženú prednú nápravu. Čo sa týka ďalších vecí, vpredu ešte samozrejme môžeme mať 2 hydraulické okruhy, môžeme tu mať aj izobusovú zásuvku, elektrická zásuvka samozrejme. Takže plne pripravený na všetky možné kombinácie prác. Táto modelová rada, aké výkony obsahuje, poprípade môže nám vymenovať tie konkrétne modely? V modelovej rade začíname na výkone 285 konských síl a ideme teda cez 6 modelov až na týchto 425 konských síl. Čo sa týka palivovej nádrže, tá má objem 660 litrov, máme 68 litrovú nádrž AD Blue. Samozrejme emisie riešime pomocou kvapaliny AD Blue. V zadných kolesách môžeme mať až 4 závažia 250 kg, to znamená, že každé zadné koleso vieme doťažiť 1 tonou. Pneumatiky vzadu môžu byť až 900, čo zase nám spôsobí, že teda na jar pri jarných prácach znížime ten merný tlak na pôdu, takže to utlačenie je menšie. Traktor, alebo toto naše predvádzanie máme agregované s podrivákom talianskej značky Moroara, v konkrétnom prípade 3-metrovým, ktorý teda nám vie pracovať až do hĺbky 60 cm. Absolútne bezproblémový podrivák, osvedčil sa nám v rôznych suchých podmienkach počas tejto demotúr, lebo podmienky sú divoké, väčšinou aj na tých podnikoch nám dávajú robiť nejaké úvrate, alebo teda kolejové riadky, tam, kde si nevedia poradiť s tou doterajšou svojou technikou, tak to nám dajú spracovať, ale teda zatiaľ sa nevyskytol žiadny problém ani s podrivákom, ani s traktorom. Čo sa týka zadného trojbodového závesu, tam máme nosnosť 12 tón. Máme tu hydraulický tretí bod s nosnosťou 20 tón. Máme tu 6 externých ventilov. Vzadu všetko samozrejme sa dá ovládať a nakonfigurovať aj tuto na blatníkoch. 23 ledkových svetiel, aby sme teda mohli pracovať aj v noci. Hovoril si, že chodíte takto po podnikoch, je to vlastne demotraktor od vašej firmy Agrotrade. Ako vnímajú tí zákazníci tento traktor, alebo poprípade konkrétne aj tie obsluhy alebo mechanizátori nejaké údaje, keď tam majú spotrebovo, komfortne, aké sú tieto reakcie? Predsa je to novinka na slovenskej pôde, takže toto nám môžeš troška priblížiť. Obsluhy to vnímajú tak, že je to veľký generačný skok medzi radou 8.7, čo bola rada predchodcu, kde sme končili na modeli 8.7.40. Aj keď papierovo je tam navýšenie výkonu o tých 25 koní, ale pocitovo ten traktor sa javí výrazne lepšie. Je tam prepracovaný termomanagement motoru, takže obsluhy sú zatiaľ pozitívne prekvapení. Každý si pochvaľuje tú priestrannosť tej kabíny, ten výhľad z tej kabíny, ale aj rozmiestnenie tých ovládacích prvkov a tie spotreby sú až neuveriteľné. Momentálne s týmto podrivákom pracujeme v rôznych hĺbkach a teda hýbeme sa, čo sa týka spotrieb, od nejakých 8 do nejakých 13 litrov na hektár. Samozrejme závisí to od profilu tej pôdy, závisí to od toho, či sme v kopcoch alebo v akej hĺbke pracujeme, lebo tie požiadavky agronómov sú na prácu v rôznych hĺbkach, ale teda spotreby sú fantastické a na tých podnikoch, kde sme zatiaľ boli, teda so svojím náradím takéto spotreby nedosahujú. Vlajková loď od značky Massey Ferguson bola vlajková loď 8740 a teraz sa už nachádzame pri novej 9S. Môžeš nám troška povedať nejaké také rozdiely alebo ako vôbec prebiehal vývoj tohto traktora? Tak vývoj prebiehal asi tak, že zamerali sa na tie veci, ktoré teda v minulosti buď sa javili ako problematické, respektíve nebola
definitívna spokojnosť z hľadiska obsluhy s týmito vecami. Napríklad nasávanie do motorového priestoru, čo sa týka vzduchu, máme od kabíny, zase sa nám nepráši toľko, tá obsluha nepotrebuje tak sa venovať tej dennej údržbe, ako to bolo v minulosti. Nenasávame toľko prachu do vzduchového filtra. Rôzne veci sa posilnili, inovovali, takže je to veľký krok dopredu.